7 rokov bude mať majetok 400 000 eur, aj keď dnes ho mám len 80 000. Táto stratégia mi pomôže môj majetok štvornásobiť a fungovať bude aj tebe. Číslo 1. Príď na môj úvodný seminár o financiách, kde ťa naučím základné pravidlá, ako narábať s peniazmi a multiplikovať ich. Číslo 2. Chráň svoj príjem a majetok. Maj 6-mesačnú finančnú rezervu a správne životné poistenie. Číslo 3. Investuj strategicky. Podľa toho, koľko máš rokov a aktív. Pravidelne investuj aspoň 10% príjmu na dôchodok a ak chceš veľký nárast majetku, budeš potrebovať aj kúpu investičnej nehnuteľnosti. Číslo 4. Buduj aktívny a pasívny príjem. Budeš sa potrebovať dostať aspoň na príjem 2500 eur mesačne a žiť ako keby si mal len 1500 eur. S navýšením príjmu ti viem taktiež pomôcť. Táto stratégia je funkčná a jednoduchá, ale musí byť nastavená na mieru práve pre teba. Tvoj príjem, vek a ciele. Ak chceš, aby som ti pomohol tvoj majetok v najbližších rokoch minimálne zdvojnásobiť, tak mi napíš správu.